Hej, čo sa lákáš, to som ja. Kde trčíte, kde je Pišta? Dostali ho. Oh, ten Zdeno si s tými nočnými akciami nedá pokoj. A Indy? Oh, ten je nezničiteľný, ale pozor. Ja som lapil do chtáčikov. Super, takže vyhrávame? Ha, nekrič ho! Ja z mňa bež! Aha, pozri, tvoja dcera. Neskúšaj na mňa tieto trápne finty. Nemáš šancu. Máš v očiach strach, hej? Vieš, že vás dostaneme. No? Idem sem ja s Míru! Saigon! Sakra! Až po tebe.